Pondelkový začiatok týždňa tu v Prievidzi vám všetkým želám. Vážený pán predseda, dovolte mi na začiatok poďakovať za prejavenú dôveru, ktorú ste mi dali na kandidáta na predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja. Dovolte mi tiež poďakovať za to, že ste vy a spoločne s ďalšími podpredsedami strany Smer sociálna demokracia prišli do druhého najväčšieho mesta v Trenčianskom kraji, do mesta Prievidza, pripomenúť si a osláviť Medzinárodný deň žien. Dovolte mi, aby som aj ja povedal pár slov pri príležitosti tohto vášho sviatka. Hovorí sa, že v živote ženy poznáme 7 období. Batoľa, dievča, slečna, mladá žena, mladá žena, mladá žena a ešte raz mladá žena. Dúfam, že sa nenahnevate, ak vás všetky, tak ako tu sedíte, oslovím trošku familiárnejšie a poviem milé dievčence. Pretože keď sa tak na vás pozerám, tak naozaj tí vaši manželia, priatelia, frajeri, možno partneri sa naozaj o vás veľmi dobre starajú a želám vám, aby sa o vás starali nielen počas toho jedného medzinárodného dňa žien, jedného dňa v roku, ale počas celého roka, pretože túto starostlivosť si naozaj zaslúžite. Slova ako domov, istota, láska, múdrosť, krása, neha spája do jedného slova, slovo žena. Áno, aj takýmito spôsobmi sa dá vyjadriť to, čo my muži na vás ženách obdivujeme a prečo my muži vás ženy máme tak radi. Hovorí sa tiež, že ženy bez mužov vednú a naopak muži bez žien hlúpnú. To je naozaj fakt, aj keď niekedy vy ženy nám mužom robíte život neznesiteľným, ale len myšlienka pomyslieť na život bez vás žien je ešte neznesiteľnejší. Dovolte mi na záver taký kratučký vtip, ktorý vás dúfam všetky v tejto športovej hale rozveselí. Viem, že vy ženy milujete okrem mužov aj zvieratá. Počul som, že najradšej máte lišku na krku, krokodíla v ruke, jaguára v garáži, samozrejme riadneho tigra v posteli a niektoré ženy dodávajú, že aj somára na služobnej ceste. Ja pevne verím, že to posledné, čo som povedal, sa nestáva moc často, že tí muži na tých služobných cestách moc nie sú. Na záver, milé dievčence, prajem vám pekný Medzinárodný deň žien a život plný úprimnej lásky a zaslúženej úcty. Ešte raz príjemnú zábavu. Ďakujem pekne za úvodné slova pánu premiérovi aj Jarovi Bačku. Tak teda, som sa dozvedel správne, milé mladé ženy, milé oslávenkyne, dovoľte pozvať ďalšieho gratulanta na toto javisko. Je to podpredseda strany Smer sociálna demokracia, podpredseda vlády a minister vnútra Slovenskej republiky, pán Robert Kaliňák. Pekný podvečer vám tu želám v Prievidzi. Keď vidím, koľko vás to je, tak trochu mám pocit, že by som mal vedieť hrať basketbal, bo aspoň hádzam. Ruky boskala, milé dámy. Veľmi sa teším, že sa môžeme stretnúť. Už sme v Prievidzi v rámci tohto sviatku boli aj v minulosti. A ja si myslím, že to naozaj veľmi dobré, že máme šancu sa takto stretnúť, pretože poviem úprimne, po tom bratislavskom politickom váhne, ktoré absolvujeme každý 24 hodín denne, nám príde nesmierne dobre, že máme šancu sa stretnúť aspoň na chvíľku s normálnymi ľuďmi. Ďakujem. Tak ako roky bežia, vždy pri Medzinárodnom dni žien sa snažím, že čo by som tak povedal, lebo aby sa človek neopakoval. A zistím v podstate, že ešte stále patrí medzi mladoženáčov, pretože som ešte len 5 rokov, ani ja na vás nevidím. Tak ešte len 5 rokov ženatý a v podstate vychovám jednoročného syna, respektíve sa prizerám výchove svojho jednoročného syna.
tak zistím, že naozaj, pokiaľ my prídeme domov a hovoríme, ako sme to strašne veľa urobili, tak žena za ten čas ešte stihla aj popracovať svoju robotu, postarať sa o domácnosť, postarať sa o deti. A preto zistím, že nie je pravda, ak hovoríme, že muž a žena sú polovičky. V každom prípade sme v hlbokej menšine a za to všetko vám naozaj aj v tento deň patrí veľká vďaka. Nie vždy sú tie vzťahy, ale také úplne jednoduché. Stretol som minulé spolužiaka, ktorý sa tiež dlhé roky neženil. A hovorím mu, tak čo, už si sa oženil konečne? A on že áno, už som sa oženil. Tak ja mu hovorím, tak to musíš byť naozaj šťastný. A on hovorí, no to naozaj musí. Ja si myslím, že tie manželky predsa len majú nad nami takú určitú moc. A ako ja rád hovorievam, moja žena najlepšie vie, čo ja vlastne chcem. A preto sme radi, tí muži, keď môžeme byť vedení vašimi nežnými rukami, vašim nežným pohľadom na svet, a to ten svet robí naozaj lepším. Ešte raz všetko najlepšie Medzinárodnému dňu žien. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne aj doktorovi Kaliňákovi a dovolte pozvať štvrtého gratulanta na toto javisko. Je to podpredseda strany Smer sociálna demokracia, minister kultúry Slovenskej republiky, pán Marek Maďarič. Samozrejme aj páni. Jeden muž sa raz opýtal Pána Boha, prečo stvoril ženu takú krásnu. A Pán Boh mu odpovedal, no preto, aby si ju miloval. A jemu to nedalo a opýtal sa ešte, a prečo si ju stvoril aj takú naivnú. A Pán Boh mu povedal, no preto, aby ona milovala teba. Niečo na tom bude, aj keď ja si nemyslím, že ženy sú naivné, možno tak trošku na oko. Oni sú skôr veľmi empatické a veľmi tolerantné a vždy znovu a znovu nám odpúšťajú naše chyby, naše poklesky a stále nás majú rady napriek všetkému. A to je jeden z dôvodov, pre ktorý máme milú povinnosť si ich ctiť a máme aj milú povinnosť sláviť deň žien. A tá prvá vec, tá krása, tá platí bez zvyšku. Už to, že ženy vôbec sú, robí tento svet krajší. Dúfam, že my dnes večer prispieme k tomu, aby ste prežili pekné chvíle s nami. Všetko dobré. Ďakujem pekne za veľmi slova aj ministrovi kultúry. Páni, teda vítajte ešte raz v Prievidzi. Je to neuveriteľné, ale už 2 týždne spolu takto chodíme a snažíme sa obísť čo najviac oslavenky. Všeličo sme videli, všeličo sme zažili. Pán premiér zistil, že v Janošikovej izbe je najväčším žitom pizza. V Janošikovej krčme dokonca. Že 2 a 3 zadarmo. Môžem trošku skočiť do reči, ale nech sa páči. Trochu ma motivoval Jaro, keď hovoril o tom, že život bez ženy je ťažký alebo neznesiteľný. Naozaj sa potrebujeme a na druhej strane si budeme robiť neuveriteľne zle. Možno, že každý, ako to je, by si vedel predstaviť situáciu, kedy si povedal, tak teraz som mu urobila zle. Alebo on povie, teraz som jej urobil zle. A mi prišiel na rozum príbeh pani, ktorá sa balila do kúpeľu na 3 týždne. Tak mala taký obrovský kufor v spálni na posteli a dávala si tam najkrajšie šaty, ktoré mala v skrini. Muž chodí okolo nej a hovorí, ty si na čo tie šaty bereš do tých kúpeľov? No tak ja neviem, však tam budeme asi tancovať, ja ti dám tancovanie. Všetky tie šaty je zobral, zamkol do skrine a nahádzal tam teplákové sústrach. Nič nechodila, neváha, len teplákové sústrach. Po 3 týždňoch sa manželka vrátila usmiatá z kúpeľov, taký spokojný, lebo si myslel, že nemala šaty, netancovala, nič sa nemohlo stať. Tak čo, drahá, ako bolo? A ona, že celkom dobre, keď sme tam prišli, tak nás rozdelili a hlásili z rozhlasu. Tie, čo majú šaty tancovať a tie, čo majú tepláky milovať. Tak som sa tie týždeň milovať. Vedia si niečo krátko veľmi rýchlo. Že sme skočili rovno do kúpeľov. Tak, do kúpeľov by sa to naozaj neviem veľa. Ja myslím, že jednu vec sme zistili naozaj, že nemá zmysel brániť sa prirodzenému chodu vesmíru a nejakým spôsobom sa snažiť dominovať nad tými ženami. Pokúsil sa páni niekedy z vás mať posledné slovo v rozhovore. Vidíš, ani teraz sa vidím práve. Ani sme si nepomysleli. Veľa si ticho. Ženy sa snažia krútiť našimi hlavami.
Je to celkom príjemné, hovoril to aj Robo Kaliňák, ktorý sám o sebe hovorí, že sa rád stane členom klubu podpapučiarov, ale ja neverím ani pol slova, pretože ako ho poznám, tak diriguje celý svet, nie iba svoju vlastnú manželku. A na druhej strane to kývanie hlavou mužskou je veľmi pekné vtedy, keď žena chce mužovi výjsť za každú cenu ústrety, nech sa deje čokoľvek. Takto sedeli dvaja 90-roční manželia na lavičke v záhrade a rozprávali sa. A babka hovorí dedine. Dedi, vieš, nebudeš mi veriť, ale som sa prihlásila na univerzitu 3. veku. A na ňu pozerá, babi, veď máš 92 rokov a už sa ti aj trošku ťažko chodí a už aj zabúdaš. To ťa čo napadlo? Ona na to, vieš, chcela som strašne splniť tvoj veľký sen, že môj sen, na ktorý, no vždy hovoríš, že predtým, ako zomrieš, by si sa chcel ešte pomilovať so študentkou. Tak som to urobil. Závidenia hodnú život 90. Tak vy to neveríte tomu Kaliňákovi? Ja som osobne ochotný ti to uveriť. Akože, že dobre, že ty vieš dať do pozoru požiarníkov, policajtov, ale že teba dá tvoja žena do pozoru, to si ja predstaviť. Nevyzerá, ale ja som v skutočnosti veľmi hamblivý človek. To podpíšeš, keď to Počkaj, na červené. Ja len proste tým, že veľa hovorím, tak sa snažím zakryť túto negatívnu vlastnosť. Ale ono to je, naozaj, ja mám takú kombináciu doma, moja manželka je kombináciou Oravky a Liptáka. Čiže naozaj veľmi tvrdá natúra. A tým pádom ja už od začiatku viem, že sa treba proste prispôsobiť. Ale faktom je, že ja som doma tak strašne málo, že my sa, väčšina z nás, ktorí domov vlastne nechodíme, iba spoliehame na to, že všetko bude fungovať a že keď prídeme, tak funguje. Nie je tu Dušan Šapovič a popravde on hovorí takú veľmi peknú príhodu, pretože sám je archeológ, dlhé roky robil archeologický výskum na Spiskom hrade a Agatha Christie, známa anglická spisovateľka detektívov, si zobrala za muža o 15 20 rokov mladšieho muža archeológa a keď boli v Egypte, kde ona písala detektívky a on robil archeologický výskum, tak sa jej pýtali, že ako vám to klapé, keď máte takého mladého muža? Ona už mala v tom čase takmer 60 a on hovorí fantasticky. Ja si myslím, že to je skvelé mať archeológa, pretože čím som staršia, tým som pre ňom vzácnejšia. A ja si preto myslím, že každý by sme mali byť tak trošku archeológ amatér a tým pádom by sme doma vždy tú zrelú ženu o to viacej oceňovali. Povedala nejaká žena svojmu mužovi, že drahý, ty si môj poklad. Teba len kopať a kopať. Marek, máš ty nejakú skúsenosť s tou prírodzenou dominanciou žien? Ešte musím povedať tým podpapučiarom to, že človek veľmi zaručene rozozná takého muža podpapučov, lebo ten obvykle býva, ak je to nejaký šéf nejakej práci, veľmi prísny a kričiaci na svojich podriadených. Ale taký nikto z nás nie je. Pozri sa na toho vyšniatého muža. Čiže Kali ten sa tu na falošne v tom priznáva, lebo on nie je taký. No a s tými ženami, s tým krkom a s tou hlavou, ja to mám už veľmi jasné v sebe, vyriešené, pretože som prešiel takými viacerými fázami, keď som bol mladší, tak som mal pocit, že celý svet mi patrí a že jednoznačne som aj krkom, aj hlavou vo všetkom. A keď som bol trošku starší, už som mal nejaké také partnerské skúsenosti, tak mi to tak celkom vyhovovalo, keď som stretol nejakú ženu, ktorá bola takým dobrým krkom tej mojej hlavy, ale dnes si myslím, že úplne najlepšie pre nás mužov je, keď je žena aj krkom, aj hlava. A keď sme pri tých krkoch, neviem, či vieš, čo má spoločné žena a košela. Nie, ale už to budem vedieť o chvíľu. Áno, až keď si udáš okolo krku, zistíš, čo je to za čas. To je zvláštne, že ja mám samých hostí, ktorí sa prirodzene vzdávajú tej domácej autority a ktoré nechávajú to na tie svoje partnerky. Jaro, ty zaraďuješ sa do tohto davu? Ja som nikdy nechcel, aby ja som bol tou hlavou a manželka tým krkom. A sme sa doteraz bavili o tom, že teda väčšinou tie manželky bývajú tým krkom v rodine.
Ale čo sa stane, keď svokra je v rodine? Ja som taký príbeh, a to naozaj sa stalo u nás v rodine, bola rodinná porada, tak čo ďalej, ako budeme fungovať, čo chceme ďalej robiť v rodine. Bola tam samozrejme aj svokra, moja manželka, moje deti a bavili sme sa tak v rodine, že ja by som chcel ešte to 4. dieťa do páru, mám tu dceru a mám tých 2 synov. Svokra sa tak zamyslela, tak pol minútky rozmýšľa, no, Jaro, 4. môžeš chcieť, ale nie s mojou dcerou. Samozrejme moja manželka, mama, ako si to myslela? Že predsa, si moja mama, ako a on je môj manžel. Ako si to myslela? No tak, samozrejme myslela to veľmi dobre, pretože to bolo v tých časoch, keď toho času som mal oveľa menej na rodinu. A určite aj kolegovia, ktorí sú aj teraz ministrami toho času, majú určite málo na tú svoju rodinu, na tú výchovu tých svojich detí. Tak naozaj svokra veľmi pomáhala v tej dobe. A samozrejme pomáha aj teraz. Bolo tu spomínané, že teda, či dokážu aj tí partneri, tí manželia žiť. Pán predseda hovoril o tých 90-ročných manželov. Ja poviem niečo také podobné, kde po meste tu v Prievidzi, po ulici sa prechádza taký starší pár, už majú asi skoro do 80 rokov, oproti ide taký mladý zamilovaný pár, čerstvo zamilovaný, boskávajú sa, pozerajú a tá slečna hovorí z toho mladého páru tomu chlapcovi: pozri sa, ako sa tento starý pár dokáže držať za ruku. Tá láska kvitne v každom veku. Ten starší pán podíde k tomu mladému páru a povie: no, nie je všetko také, ako sa zdá. Ak by som tú moju manželku nedržal pevne za ruku, tak mi utečie do najbližšieho obchodu. Teraz poviem skutočnú osobnú príhodu, ktorá sa mi stala ako 16-ročnému chalanovi a potvrdzuje, že nie je správne, keď sa muži boja žien, alebo keď sa dajú ženám úplne pod kontrolu. Tu z Prievidze by ste mohli poznať obec Klatovanu a Ves smerom na Skicov. Tam bol taký pionierský tábor a v tom pionierskom tábore som robil ako 16-ročný bufetár. Tam som predával malinovku a nejaké cukríky, napolitánky a podobné veci. A bola tam partia pionierov z Maďarska a na čele tejto partie pionierov z Maďarska bola veľmi pekná, asi 22-23 ročná pionierská vedúca, ktorá sa volala Ildiko, ktorá vôbec nevedela ani po rusky, nič po slovensky, ona po maďarsky, ja po slovensky. A chodila za mnou asi tak 3-4 krát do toho bufetu, dávala mi najavo všetko, možno som ničomu nerozumel, som mal 16 rokov, nevedel som, čo by som mal robiť v takej situácii. A počúvaj. Predstavte si, že sa nestretli, aby som vám poradil. Predstavte si, že naozaj bola naozaj pekná. Ja som tak raz večer o nejakej 8 ten bufet zatváral a jak som ten bufet zamkol, tak sa otočím aj Jurdiku. Oproti mne stojí Jurdiku. Počúvajte, schmátla ma, oprela ma o tie dvere a ma strašne poboskala. Ja som sa tak naplašil. To je do Topolčana asi možno 20 km, tak som zobral bicykloval som do Topolčana, videl som bicykel do Pivnice pod Perinou, že bože môj, a dneska somár, čo ma mohla naučiť, tá babá? Nie sa treba báť. Ja si spomínam, keď nočná mora Judiko hovoril Jaro o tej svokre. Jaro hovoril o tej svokre a takto tak šteklivo hovoríme, no tak ja si pamätám taký jeden ten príbeh, ako žena oslavovala 50 rokov a svokra proste pomáhala svojej dcere a varila proste v kuchyni a pripravovala všetko a zrazu zbadá, ako začal len tak behať po byte v trenkách. Hovorí, čo si sa ty zbláznil, veď však Maroš, však za chvíľku prídu hostia, čo ty beháš len v trenkách? Behám v trenkách, svokra drahá, aby všetci videli, ako by vaša dcerka nevarila. A svokra hovorí, že tak to si ani nemusel dávať, aby videli, že prečo ti nevarila. Toto mi povedzte, odporový predátor. Áno, predátor. To je normálna inštitúcia. Prečo má svokra takú zlú povesť? Ale byť svokrou môže byť veľmi nebezpečné a
Na východnom Slovensku hovoria aj taký pekný príbeh, že svokra varila guláš. Už stojí pri šporáku a zrazu mačka, ktorá sa tam niekde motala, zacítila vôňu mesa, tak dobehla a tak sa šúchala tej svokre okolo dvoch, že svokra jej snáď niečo dá z toho hrnca. Ale svokra bola nekompromisná, tvrdá žena, odkopla mačku preč. Mačka urobila ešte asi 4-krát pokus, aby dostala mäso z toho hrnca, ale svokra jej nič nedala, vždy ju kopla a mačka odišla a čakala. Došiel Zaďko domov a svokra mu hovorí, tak Zaďko, navarila som perfektný gulášik, dáš si, môže jasné, že si dám, dala mu velikánsky tanier, kopec, pýchla do toho lyžicu, kus chleba. Ako si sadal, mačka zbadala, že tam je nový človek, tak dobehla a sa mu začala motať takto okolo dvoch. On bez toho, aby ten guláš ochutnal, zobral kúsok mesa a hodil do tej mačky. Mačka špinavá zožrala to meso, láhla si takto na chrbát, roztiahla ruky a vyplazila jazyk. Teraz Zaďko pozerá, veď tá mačka zduchla. To znamená, že svokra mi navarila otrávený guláš a svokra ma asi chce naozaj zabiť. Na východe impulzívni ľudia po kuchyne nôž až zapichol tú svokru, mŕtva ležala na zemi, mačka vtedy otvorila oči, hovorí,